Tento program na vašu obrazovku prináša obec Hliník nad Hronom. Vážené obecné zastupiteľstvo, ctení hostia, dovolte mi, aby som vás privítala na verejnom zasadnutí obecného zastupiteľstva dnešného dňa 22. júna 2023 o 17. hodine. V zmysle pozvánky zverejnenej na úradnej tabuli dňa 18. júna 2023, ktorá bola všetkým poslancom obecného zastupiteľstva elektronicky zaslaná v dostatočnom časovom predstihu spolu s príslušnými materiálmi, prechádzam rovno na bod číslo 1 tohto zasadnutia a tým je otvorenie a kontrola uznášania schopnosti. Dnešné zasadnutie obecného zastupiteľstva týmto otváram a konštatujem, že sú prítomní 7 poslanci obecného zastupiteľstva z celkového počtu 9, takže obecné zastupiteľstvo je uznášania schopné. V zmysle článku 8 odsek 3 rokovacieho poriadku obecného zastupiteľstva obce Hliník nad Hronom som povinná vám oznámiť, že neprítomnými poslancami sú inžinier architekt Matej Brašeň a inžinier Bohumír Krátky, ktorí dopredu ospravedlnili svoju neúčasť na dnešnom zasadnutí. Ďalším bodom, bodom číslo 2 programu, je schválenie programu zasadnutia. Všetci prítomní poslanci ho máte pred sebou vo svojich zložkách spolu s príslušnými materiálmi a rovnako tak bol v dostatočnom časovom predstihu zverejnený na úradnej tabuli obce Hliník nad Hronom. Z toho titulu dávam hlasovať o bode číslo 2, schválenie programu zasadnutia a prečítam návrh uznesenia. Obecné zastupiteľstvo Hliník nad Hronom schvaľuje predložený návrh programu rokovania zasadnutia obecného zastupiteľstva obce Hliník nad Hronom tak, ako bol predložený. Prosím o hlasovanie zdvihnutím ruky. Kto je za? Proti? Zdržal sa? Konštatujem, že z prítomných 7 poslancov hlasovalo za 7 z nich, a teda uznesenie je schválené. Prosím poslancov, ak máte doplňujúce body k programu alebo námietky voči tomuto programu, aby ste ich uplatnili teraz. Ak teda nikto, dovolím si ja podať návrh na zmenu programu dnešného zasadnutia, ktorú sme si spolu s poslancami obecného zastupiteľstva pred týmto zasadnutím spoločne odkonzultovali. Jedná sa o nasledovné body. Bod číslo 21. Zámena pozemkov parcely registra C číslo 958/5 a časti parcely registra E číslo 392. Navrhujem zmeniť za bod číslo 21 zámena pozemkov parcely registra C číslo 958/5 a časti parcely registra C číslo 3825. Bod číslo 30, žiadosť o nájom parkovacieho miesta číslo 3, Pekárenská 133, navrhujem vypustiť. Dôvod pre tieto zmeny? V bode číslo 21 došlo tento týždeň k ďalšiemu rokovaniu s vlastníkom parcely registrace 958/5 Urbár, Želiar, Pasienky, pozemkové spoločenstvo Hliník nad Hronom. Z rokovania vyplynulo, že nedopatrením došlo k chybnému zápisu parcely registra E392 do tohto bodu rokovania. Preto pokladám za dôvodné túto zmenu zaevidovať priamo v názve bodu číslo 21 tohto rokovania. V bode číslo 30 žiadateľ svoju žiadosť pred verejným zasadnutím obecného zastupiteľstva stiahol späť, preto je opodstatnené bod číslo 30 zrušiť. Vážení poslanci, ak nemáte iné návrhy alebo pripomienky k zmene, ktorú som teraz prečítala, prečítam návrh uznesenia. Žiadne námietky, nič? Obecné zastupiteľstvo Hliník nad Hronom súhlasí so zmenou návrhu programu rokovania zasadnutia obecného zastupiteľstva obce Hliník nad Hronom nasledovne. Bod číslo 21, zámena pozemkov parcely registra C číslo 958/5 a časti parcely registra C číslo 3825. Bod číslo 30, zrušený. Prosím vás o hlasovanie, kto je za? Kto je proti? Zdržal sa? Konštatujem, že z prítomných 7 poslancov hlasovalo za 7 z nich, teda uznesenie je schválené. Nakoľko bola schválená zmena programu, je potrebné schváliť aj tento upravený program tohto dnešného rokovania. Prečítam preto ďalšie uznesenie.
Obecné zastupiteľstvo Hliník nad Hronom schvaľuje zmenený návrh programu rokovania zasadnutia obecného zastupiteľstva obce Hliník nad Hronom. Prosím o hlasovanie, kto je za? Proti? Zdržal sa? Konštatujem, že z prítomných 7 poslancov hlasovalo 7 za, teda uznesenie je schválené. Prejdime k bodu číslo 3. Tým je voľba návrhovej komisie. Úlohou návrhovej komisie je sledovať priebeh rokovania zastupiteľstva, predkladať návrhy a obsah diskusie. Dávam návrh na členov návrhovej komisie. Pani magisterku Zuzanu Jakušovú, pána Mariana Dekíša a pána Jána Tatára. Súhlasíte? Má niekto iný návrh? Keď nie, tak prečítam návrh uznesenia. Obecné zastupiteľstvo Hliníku nad Hronom zvolilo za členov návrhovej komisie magisterku Zuzanu Jakušovú, Mariana Dekíša a Jána Tatára. Prosím vás o hlasovanie. Kto je za? Proti? Zdržal sa? Konštatujem, že z prítomných 7 poslancov hlasovalo za 7 z nich, a teda uznesenie je schválené. Bod číslo 4 nášho programu. Určenie zapisovateľa. Za zapisovateľa dnešného verejného zasadnutia obecného zastupiteľstva poverujem prednostku obecného úradu, pani Zuzanu Dragonidesovú. Súhlasíte? Poprosím vás teda ja prečítam vám návrh uznesenia, pardon. Obecné zastupiteľstvo Hliníku nad Hronom berie na vedomie oznámenie starosti obce o poverení prednostky obecného úradu pani Zuzany Dragonidesovej funkciou zapisovateľa dnešného verejného zasadnutia obecného zastupiteľstva. Kto je za? Proti? Zdržal sa? Konštatujem, že z prítomných 7 poslancov hlasovalo za 7 z nich, a teda uznesenie je schválené. Bod číslo 5. Určenie overovateľov zápisnice. Za overovateľov zápisnice z dnešného verejného zasadnutia obecného zastupiteľstva poverujem zástupcu starostky pána inžiniera Igora Nojša a poslanca Igora Antala. Súhlasíte? Prečítam návrh uznesenia. Poprosím návrhovú komisiu, keď už ju máme zvolenú, o prečítanie. Obecné zastupiteľstvo Hliníku nad Hronom berie na vedomie oznámenie starostky obce o poverení zástupcu starostu pána inžiniera Igora Nojša a poslanca Igora Antala funkciou overovateľov zápisnice z dnešného verejného zasadnutia obecného zastupiteľstva. Prosím vás o hlasovanie zdvihnutím ruky. Kto je za? Proti? Kto sa zdržal? Konštatujem, že z prítomných 7 poslancov hlasovalo za 7 z nich, a teda uznesenie je... Ako? Jeden sa zdržal. Pardon, kde? Tu, sused. Pardon. 6-1. Aha, dobré. Takže konštatujem, že z prítomných 7 poslancov hlasovalo za 6 z nich. Uznesenie je schválené. Ďalším bodom číslo 6 programu je správa starosti obce Hliník nad Hronom. Dovolte mi prosím za týmto účelom predložiť vám svoju správu o tom, čo sa za uplynulé obdobie v našej obci stalo, podarilo, nepodarilo a o čo sa snažíme. Poprosím pána zástupcu, inžiniera Igora Nojša o jej prečítanie. Ďakujem za slovo. Takže správa starostky obce. Od posledného obecného zastupiteľstva sa v našej obci udialo veľa vecí. Vyhlásili sme výberové konanie na obsadenie funkcie riaditeľa a riaditeľky základnej školy, odstraňovali sme poruchy na vodovodnom potrubí na viacerých miestach našej obce, viackrát bola hlásená odstávka elektrickej energii a opravovali sme výtlky na cestách v obci. Pri príležitosti Dňa učiteľov pani starostka navštívila základnú a materskú školu, ocenila každodennú prácu a úsilie našich pedagógov a obdarovala ich kvetmi. Pred Veľkou nocou sme spolu s deťmi z materskej školy ozdobili kraslicami a stužkami stromy v parku na priehradke. Deti zo základnej a materskej školy sa niekoľkokrát stretli v našej obecnej knižnici, kde sa oboznámali s rozprávkou Popoluška a jej autorkou pani Vierkou Stolárikovou. Začali sme s revitalizáciou verejnej tržnice. V prvom kroku sa opravila strecha na tržničných stánkoch a následne sa tržnica rozšírila. Čaká nás ešte osadenie lavičiek, stojanu na bicykle a výsadby kvetín. V materskej škole sme začali s rozširovaním novej časti detského ihriska pre menšie deti.
Taktiež sme vybudovali nové detské ihrisko v parku pri kultúrnom dome a momentálne pracujeme na detskom ihrisku pri základnej škole, ktoré sa v najbližšej dobe otvorí aj pre verejnosť. V parku pri kultúrnom dome sa v dohľadnej dobe otvorí aj vonkajšie fitness, ktoré nám zasponzorovali spoločnosti Alu Slovakia, Automoto Kalamar, EVF Systems, Remeslo Stavmat, PHS Trojárne a Kovin. Do tejto finančnej výpomoci sa chcú zapojiť aj spoločnosti Benox a ŽP Eko Kvelet. Všetkým zo srdca veľmi pekne ďakujeme. Dvakrát nás navštívili dobrovoľníci z Červeného kríža, ktorí odovzdali potravinové a hygienické balíčky sociálne slabším občanom. Zorganizovali sme prednášku o výchove a výcviku psov so záštitou profesionálneho kinológa pána Petra Nitraja. Spoločne sme postavili máj, kde sa o program a výzdobu postarili deti z detského folklórneho súboru Makovička, báseň predniesla pani Stoláriková a do tanca nám hral DJ Nemčík. Občerstvenie o našich poslancov sa postarali teda poslanci, ale minulo sa skôr, ako sa stihol postaviť máj. Polovníci z Lehvodky pod Brehmi spolu s našimi občanmi zahájili radné upratovanie. Ak by ktokoľvek mal záujem pokračovať tejto dobročinnej činnosti, vrecia si môžete prísť vyzdvihnúť počas pracovnej doby na obecnom úrade. Pri príležitosti Dňa Matiek nám žiaci zo základnej školy spríjemnili nedeľu milým kultúrnym programom pod názvom Májové srdcovky. Začali sme s rekonštrukciou zástavok na Priemyselnej ulici, ešte nám chýba osadiť druhú zástavku a úradné tabule do týchto zástavok. Koncom mája sme si v našej obci pripomenuli 78. výročie víťazstva nad fašizmom pod vedením magistra Janču a členov organizácie Slovenského zväzu protifašistických bojovníkov zo Žiaru nad Hronom. Pietného aktu kladenia vencov sa zúčastnila aj naša pani starostka. Krátky príhovor o vzniku našich pamätníkov mal aj bývalý občan našej obce, pán File. Očkovali sme psov, hostili sme dobrovoľné hasičské zbory z nášho regiónu pri príležitosti okresnej súťaže dobrovoľných hasičských zborov. Vyhlásilo sa výberové konanie na obsadenie pracovnej pozície učiteľka materskej školy s nástupom od 1. septembra 2023. V júni sme s deťmi oslavovali Medzinárodný deň detí. V sále kultúrneho domu sa uskutočnilo divadelné predstavenie Ženská vojna, ktoré si pre nás prichystali ochotnícki divadelníci z divadelného súboru Pomníkové divadlo. Na fotbalovom štadióne sa konal druhý ročník Ligy majsteriek regionálnych druhých líg žiačok VU15. Preskúšali sme našu sirénu Paviana a súkromná základná umelecká škola v spolupráci s našou obcou organizovala koncert pre rodičov. Začali sme meniť vzhľad webovej stránky našej obci. Inak tak nebude ani v nasledujúcich dňoch. Veríme, že s výsledkom práce budete spokojní. Čo sa týka odkúpenia budovy kaštieľa, obec pokračuje v prípravnom konaní. Požiadali sme Krajský pamiatkový úrad o rozhodnutie a stanovisko k plánovanej rekonštrukcii. Ak budeme mať toto rozhodnutie, vypracuje sa projektová dokumentácia spolu s výkazom výmer, aby naša obec vedela, či je hospodárne ísť do tohto projektu z aktuálne prebiehajúcej výzby na dotáciu. Chceli by sme vám dať na známosť, že okrúhle výročie vašej svadby a slávnostné obnovenie manželského zväzku môžete osláviť nielen v sobášnej miestnosti nášho kultúrneho domu, ale aj bezbariérových priestoroch prístavku kultúrneho domu, prípadne exteriéry záhrady kultúrneho domu. Radi tu pre vás pripravíme slávnostnú a príjemnú atmosféru tak, ako tomu bolo nedávno pri príležitosti zlatej svadby manželského páru z našej obce. Výnimočné výročia si zaslúžia našu pozornosť a dôstojnú oslavu. Príjemné chvíle oddychu môžete stráviť aj na zrekonštruovaných lavičkách pod Kalváriou, na ulici Kamenárskej a na ulici Kopaničnej. Pani Stoláriková opäť príjemne prekvapila knižnými novinkami. Do projektu zasponzorovania tlače týchto nových kníh sa zapojili nielen naša obec, ale aj spoločnosti BBC Systém a KICO Struktúre. Všetkým veľmi pekne ďakujeme. Značným obohatením kníh pani Stolárekovej sú krásne ilustrácie nášho spoluobčana Lubomíra Figuliho. Všetky knihy pani Stolárekovej si môžete zakúpiť počas pracovného týždňa na obecnom úrade. Obec Hliník nad Hronom v zmysle výzby okresného úradu Žiary nad Hronom dáva do pozornosti všetkým vlastníkom, nájomcom a správcom pozemkov možnosť objednať si službu kosenia a mulčovania svojich poľnohospodárskych a nepoľnohospodárskych pozemkov. Prosíme kontaktovať vedúceho technického úseku. Kontaktné údaje nájdete na webovom portáli našej obce.
Už túto sobotu vás všetkých srdečne pozývame na Jánske ohne. Príďte si s nami opäť špekačky a iné dobroty. O večernú zábavu sa po 18. postará prevádzkovateľ Lodenice. V nedeľu o 15. sa uskutoční koncert absolventov našej súkromnej základnej umeleckej školy. Príďte si spríjemniť nedeľné popoludnie. 30. septembra nás čakajú parlamentné voľby no Národnej rady Slovenskej republiky. Všetky informácie priebežne aktualizujeme na našej webovej stránke obce. Ďakujem za pozornosť. Poprosím návrhovú komisiu. Má niekto doplňujúcu otázku správe starostky obce? Ak nie, prečítam návrh uznesenia. Nikto? Obecné zastupiteľstvo Hliníku nad Hronom berie na vedomie správu starostky obce. Prosím o hlasovanie. Kto je za? Proti? Zdržal sa? Konštatujem, že z prítomných 7 poslancov hlasovalo 7 z nich za, teda uznesenie je schválené. O každom bode dnešného programu sme spolu s poslancami obecného zastupiteľstva rokovali na pracovnej porade, konzultovali sme tiež elektronicky a telefonicky mnoho vecí, ktoré bolo treba riešiť urgentne. Niektorým bodom dnešného programu podali svoje odborné stanoviská aj príslušné komisie obecného zastupiteľstva, ktoré sú dôležitým prvkom pre dnešné rozhodovanie. Prejdime postupne, prosím, k hlavným bodom dnešného rokovania. Bod číslo 7, záverečný účet obce Hliník nad Hronom za rok 2022 a bod číslo 8, stanovisko hlavného kontrolóra obce k záverečnému účtu. Návrh záverečného účtu nám predloží pani inžinierka Sonia Vincentová, ekonomka obce. K nemu nám prečíta svoje stanovisko hlavná kontrolórka obce pani magisterka Ingrid Antalová a až následne budeme schváľovať záverečný účet obce. Pani inžinierka, máte slovo. Ďakujem za slovo. Záverečný účet obce Hliník nad Hronom bol zostavený v súlade s paragrafom 16 zákona číslo 583 z roku 2004 o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy a o zmene a doplnení niektorých zákonov znení neskorších predpisov. Záverečný účet obce obsahuje údaje o plnení rozpočtu obce, použitie prebytku hospodárenia, bilanciu aktív a pasív, prehľad o stave a vývoji dlhu, prehľad o poskytnutých dotáciách, údaje o nákladoch a výnosoch, finančné usporiadanie vzťahov voči zriadeným a založeným právnickým osobám, štátnemu rozpočtu a rozpočtom iných obcí a hodnotenie plnenia programov obce. Výsledok hospodárenia v rozpočtovom roku 2022 zistený podľa ustanovenia paragrafu 10 odstavec 3 písmeno A a B zákona 583 z roku 2004 o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy je prebytok vo výške 282 574,18 eur. V členení bol dosiahnutý prebytkový bežný rozpočet v sume 302 968,70 eur a schodkový kapitálový rozpočet v sume 20 394,52 eur. Prebytok rozpočtu obec použila na úhradu návratných zdrojov financovania, to je splátky istiny štátnemu fondu rozvoja bývania vo výške 17 624,28 eur a poskytnutie návratnej finančnej výpomoci rozpočtovej organizácii, teda na našej základnej škole, vo výške 5941,19 eur, čo sú výdavkové finančné operácie. Rozdiel finančných operácií bol vo výške 161 396,78 eur. Celkové príjmy vrátane finančných operácií dosiahli 3 205 471,40 eur, a celkové výdavky 2 761 500,44 eur. Hospodárenie obce vrátanie finančných operácií skončilo k 31.12. roku 2022 s prebytkom vo výške 443 970,96 eur. V zmysle ustanovenia paragrafu 16 odstavec 6 zákona 583 z roku 2004 o rozpočtových pravidlách
sa na účely tvorby peňažných fondov pri usporiadaní prebytku rozpočtu obce z tohto prebytku vylučujú nevyčerpané prostriedky zo štátneho rozpočtu účelovo určené na bežné výdavky vo výške 22 013,25 eur, nevyčerpané prostriedky zo štátneho rozpočtu určené na kapitálové výdavky vo výške 50 000 eur, nevyčerpané finančné prostriedky Európskej únie a štátneho rozpočtu určené na bežné výdavky základnej školy v zmysle projektu zvýšenie kvality vzdelávania na základnej škole vo výške 3 720,28 eur, nevyčerpaný príspevok podľa paragrafu 7 odstavec 1 písmeno B zákona 329 z roku 2018 o poplatkoch za uložení odpadov a zmenia a doplnení zákona číslo 587 z roku 2004 o environmentálnom fonde vo výške 29 593,38 eur, nevyčerpané prostriedky z fondu prevádzky, údržby a oprav 24 bytovej jednotky v sume 7 565,44 eur a nevyčerpané prostriedky za strávne vo výške 3 043,84 eur. Spolu teda 115 936,19 eur. Na základe uvedených skutočností je v záverečnom účte navrhnutý upravený prebytok rozpočtu vo výške 328 034,77 eur použiť na tvorbu rezervného fondu vo výške 253 034,77 eur, tvorbu fondu údržby, oprav a rekonštrukciu čističky odpadových vôd a kanalizačnej siete vo výške 25 000 eur a fondu prípravnej a projektovej dokumentácie vo výške 50 000 eur. Rozdiel medzi výnosmi a nákladmi predstavuje sumu 160 287,92 eur ako výsledok hospodárenia v schvaľovacom konaní. Tento výsledok navrhujeme zúčtovať s výsledkom hospodárenia minulých rokov. Ďakujem za pozornosť. Ďakujem. Teraz poprosím pani magisterku Antalovú o svoje stanovisko k tomuto záverečnému účtu. Takže návrh záverečného účtu obce Hliník nad Hronom za rok 2022 je spracovaný v súlade s zákonom o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy a obsahuje všetky predpísané náležitosti podľa tohto zákona. Na základe týchto skutočností odporúčam obecnému zastupiteľstvu uzatvoriť prerokovanie návrhu záverečného účtu obce Hliník nad Hronom za rok 2022. Výrokom celoročné hospodárenie sa schvaľuje bez výhrad. Zároveň súhlasím s návrhom, aby sa prebytok rozpočtu obce prerozdelil do jednotlivých peňažných fondov v navrhovaných výškach. Ďakujem. Má niekto doplňujúcu otázku alebo námietky k uvedenému návrhu záverečného účtu obce alebo k stanovisku hlavného kontrolóra obce? Ak teda nie, poprosím návrhovú komisiu o prečítanie najskôr návrhu uznesenia k bodu číslo 8, teda stanovisko hlavného kontrolóra, a následne k bodu číslo 7. K bodu číslo 8, stanovisko hlavného kontrolóra obce záverečnému účtu obce za 2022, prosím, hlasujme o nasledovnom znení uznesenia. Obecné zastupiteľstvo v Hliníku nad Hronom berie na vedomie stanovisko hlavného kontrolóra obce k záverečnému účtu obce za rok 2022. Prosím o hlasovanie zdvihnutím ruky. Kto je za? Proti? Zdržal sa? Konštatujem, že z prítomných 7 poslancov hlasovalo 7 z nich za, teda uznesenie je schválené. K bodu číslo 7. Záverečný účet obce Hliník nad Hronom za rok 2022. Prosím, hlasujme o nasledovnom znení uznesenia. Obecné zastupiteľstvo v Hliníku nad Hronom schváľuje záverečný účet obce Hliník nad Hronom za rok 2022. Prosím vás o hlasovanie s vyhnutím ruky. Kto je za? Proti? Zdržal sa? Konštatujem, že z prítomných 7 poslancov hlasovalo za 7 z nich, teda uznesenie je opäť schválené. V ďalšom bode programu v poradí už 9. je potrebné schváliť rozpočtové opatrenie číslo 3. S
týmto rozpočtovým opatrením nás oboznámi pani inžinierka Soňa Vincentová, ekonomka našej obce. Nech sa páči. Predkladáme vám návrh na zmenu rozpočtu rozpočtovým opatrením číslo 3. V súlade s odstavcom 2 písmeno B a C paragrafu 14 zákona číslo 583 z roku 2004 o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy predkladáme návrh na rozpočtové opatrenie, kde ide o povolené prekročenie výdavkov pri dosiahnutí vyšších príjmov, a to o zvýšenie príjmov na podpoložkách bežného rozpočtu, ktoré boli schválené rozpočtovým opatrením číslo 2 zo dňa 23.3.2003, čiže nepoužité zvýšené príjmy vo výške 12 332 eur. Tieto budú použité na zvýšenie výdavkov na podpoložkách bežného rozpočtu, a to v triede výkonné a zákonodárne orgány na podpoložke na členské príspevky v sume 182 eur z dôvodu úhrady a likvidnej časti členského príspevku na rok 2023. Triede cestná doprava ide o podpoložku opravy a údržba miestnych komunikácií v sume 8950 eur z dôvodu rozsiahlejších výsprávok miestnych komunikácií na ulici Partizánska, Ludovita Štúra, Pionierov 9. a 1. mája, Ladislava Majerského, Jana Švermu, Strojárska, vstup Levoška pod Brehmi a cenová ponuka na ulici Železničná Pekárenská. Ďalej v triede rozvoj obcí na podpoložke všeobecné služby v sume 2050 eur z dôvodu frézovania pňov, a v triede vysielacie a vydavateľské služby je to podpoložka prevádzkové stroje, prístroje, zariadenia v sume 1150 eur z dôvodu kúpy plánovacieho rozhlasového systému Rozana. Ďakujem. Má niekto doplňujúcu otázku k rozpočtovému opatreniu číslo 3? Ak nie, poprosím o prečítanie návrhu uznesenia. Obecné zastupiteľstvo v Hliníku nad Hronom schvaľuje rozpočtové opatrenie číslo 3. Prosím vás o hlasovanie. Kto je za? Kto je proti? Zdržal sa. Konštatujem, že z prítomných 7 poslancov hlasovalo za 7 z nich, a teda uznesenie je schválené. Bod číslo 10, rozpočtové opatrenie číslo 4. Opodstatnenie tohto rozpočtového opatrenia nám opäť predstaví pani inžinierka Soňa Vincentová. Nech sa páči. Predkladáme návrh na zmenu rozpočtu rozpočtovým opatrením číslo 4. Ide o povolené prekročenie a viazanie finančných operácií, a to zvýšenie príjmov na podpoložke rozpočtu z ostatných fondov obce v sume 5950 eur. Ide o použitie prostriedkov fondu prípravnej a projektovej dokumentácie na zvýšenie výdavkov na podpoložkách rozpočtu v triede nižšie sekundárne vzdelávanie, prípravná a projektová dokumentácia v sume 1150 eur z dôvodu vypracovania energetického certifikátu základnej školy, a v triede staroba takisto ide o položku prípravná projektová dokumentácia v sume 4800 eur. Ide o vypracovanie projektovej dokumentácie na dom sociálnych služieb. Ďalej návrh na rozpočtové opatrenie, kde ide o presun rozpočtovaných prostriedkov v rámci schváleného rozpočtu, a to v rámci triedy rekreačné a športové služby podpoložky kapitálového rozpočtu realizácia nových staviek v sume 2800 eur, ktoré budú použité na vykrytie položky rekonštrukcia a modernizácia v tej istej výške z dôvodu dodávky s montážou podlahových krytín v rámci rekonštrukcie sociálnych zariadení na futbalovom štadióne. Ďakujem. Má niekto doplňujúcu otázku k rozpočtovému opatreniu číslo 4? Ak teda nie, tak poprosím
o prečtenie návrhu uznesenia. Obecné zastupiteľstvo Hliníku nad Hronom schváluje rozpočtové opatrenie číslo 4. Prosím vás o hlasovanie zdvihnutím ruky. Kto je za? Kto je proti? Zdržal sa? Konštatujem, že z prítomných 7 poslancov hlasovalo 7 z nich za, teda uznesenie je schválené. Prejdime, prosím, k bodu číslo 11, správa o výsledku kontrol za prvý pol rok 2023. Poprosím o prečítanie pani magisterku. Za prvý pol rok 2023 boli uskutočnené všetky kontroly v súlade s plánom kontrolnej činnosti. Všetky kontroly boli bez závažných kontrolných zistení. Na základe týchto kontrol boli vydané nasledovné odporúčania. Aktualizovať cenník správnych poplatkov na webovej stránke obce, propagovať otvorenosť multifunkčného ihriska pri základnej škole, viesť evidenciu vyrúbaných drevín a zaznamenávať všetky spôsoby využitia týchto drevín výlučne pre potreby obce a jej občanov a základnú finančnú kontrolu celoročných objednávok vykonávať s odpovednými vedúcimi zamestnancami v závislosti od povahy kontrolovanej finančnej operácie. Ďakujem. Návrhová komisia. Obecné zastupiteľstvo Hliníku nad Hronom berie na vedomie správu o výsledku kontrol za prvý pol rok 2023. Poprosím vás o hlasovanie. Kto je za? Kto je proti? Zdržal sa? Konštatujem, že zo 7 prítomných poslancov hlasovalo 7 z nich za, teda uznesenie je schválené. Nasleduje bod číslo 12, plán kontrolnej činnosti hlavného kontrolóra na druhý pol rok 2023. Nech sa páči. Takže v súlade s zákonom o obecnom zriadení predkladám obecnému zastupiteľstvu návrh kontrolnej činnosti na druhý pol rok 2023. Okrem výkonu pravidelnej činnosti, vlastná kontrolná činnosť bude zameraná na kontrolu prevodov nehnuteľného majetku na základe zákona o majetku obcí, kontrola všetkých účinných a povinne prijatých VSN, kontrola vybranej kultúrno-spoločenskej akcie, kontrola čerpania a spotreby PHM a iné kontroly vykonané na základe vlastného podnetu alebo podnetu poslancov a starostu obce. Ďakujem. Ďakujem. Má niekto otázky k tomuto plánu kontrolnej činnosti alebo nejaké návrhy na doplnenie? Ak nie, poprosím návrhovú komisiu o prečítanie návrhu uznesenia. Obecné zastupiteľstvo Hliníku nad Hronom schvaľuje plán kontrolnej činnosti hlavného kontrolóra na druhý polrok 2023. Prosím o hlasovanie. Kto je za? Kto je proti? Zdržal sa? Z prítomných 7 poslancov hlasovalo 7 za, teda uznesenie je schválené. Pokračujeme bodom číslo 13. Zrušenie uznesenia číslo 115/2022 OZ07. Dňa 26.10.2022 bolo obecným zastupiteľstvom schválené uznesenie číslo 115/2022 OZ07, ktorým bolo schválené znenie zámennej zmluvy o prevode vlastníctva k nehnuteľnosti. Táto zmluva bola podpísaná oboma zmluvnými stranami dňa 23.11.2022 a zverejnená v Centrálnom registri zmluv dňa 22.12.2022. Následne bola zmluva so všetkými potrebnými prílohami zaslaná na príslušný katastrálny odbor okresného úradu. Dňa 15. mája 2023 bolo okresným úradom vydané rozhodnutie o zamietavom stanovisku k zápisu vlastníckych práv. Bolo zistené pochybenie na strane obce. Uznesenie číslo 115/2022 OZ07, ktoré bolo prijaté v októbri minulého kalendárneho roka, nebolo dostatočne určité v zmysle paragrafu 9a odsek 8 písmeno e zákona o majetku obcí. Chýbalo v ňom totiž zdôvodnenie osobitného zreteľa. Z tohto dôvodu je potrebné predmetné uznesenie zrušiť. Máte otázky? Poprosím návrhovú komisiu o prečítanie návrhu uznesenia. Obecné zastupiteľstvo v Hliníku nad Hronom schvaľuje zámer o zámene pozemkov parcely registra C číslo 4000, čo? Nie. Bod číslo 13. 13. Tak potom, ty, Janko. Obecné zastupiteľstvo v Hliníku nad Hronom ruší uznesenie 115/22 OZ07. Prosím vás o hlasovanie. Kto je za? Kto je proti? Zdržal sa? Konštatujem, že z prítomných 7 poslancov hlasovalo 7 z nich za, teda uznesenie je schválené. Bod číslo 14 je už spomínaná zámena zmluva.
Ide o zámenu zmluvu o prevode vlastníctva k nehnuteľnosti pozemkov novovytvorených pozemkov parcely registra C 4167/2, 3083/19 a 3083/20. Nakoľko schváleniu tejto zmluvy v minulom roku nepredchádzalo schválenie zámeru o prevode obecného majetku, teda nebol tento zámer zverejnený na úradnej tabuli povinných 15 dní pred samotným zasadnutím, je potrebné tento právny úkon vykonať opätovne. Z toho titulu je potrebné dnes schváliť zámer, ktorý teda chýba, schváliť zámer o zámene pozemkov parcely registrácie 4167/2, 3083/19, 3083/20. Ide len o krátke, maličké časti parcel 1, 2 m štvorcové z toho titulu, že smerom ako je IVV Hrabiny a odváča sa potom doprava, tak sa tam bude robiť cesta a aby sme mali tú križovatku mohli dostatočne vytvoriť, potrebujeme si zameniť časť pozemkov s vlastníkom pozemku. Máte niekto otázku? Poprosím teda o prečítanie návrhu uznesenia. Obecné zastupiteľstvo v Hliníku nad Hronom schvaľuje zámer o zámene pozemkov parcely registrácie číslo 4167/2, parcely registrácie číslo 3083/19 a parcely registrácie číslo 3083/20. Poprosím vás o hlasovanie. Kto je za? Kto je proti? Alebo sa zdržal? Konštatujem, že z prítomných 7 poslancov hlasovalo za 7 z nich, teda uznesenie je schválené. Nasledujúce body, v ktorých obecné zastupiteľstvo bude schvaľovať, respektíve neschvaľovať zámer o prenajme alebo odkupe majetku obce v zmysle doručených žiadostí našich občanov, nakoľko je potrebné, ako som spomínala, prevodu a prenajmu musí vždy predchádzať zámer, ktorý je zverejnený na úradnej tabuli minimálne 15 dní. Z toho titulu budeme dnes schvaľovať alebo neschvaľovať len ten zámer. Zatiaľ nie tie zmluvné vzťahy. Tak, prejdeme rovno k bodu číslo 15 a to je žiadosť o prenájom časti pozemku parcely registrácie 1535. Jedná sa o dlhodobý prenájom časti pozemku tejto parcely o rozmeroch 10x3 metra, za účelom vybudovania parkovacieho miesta o rozmeroch 8x3 metra. Na mieste určenia bola aj stavebná komisia, ktorá vyjadrila súhlasné stanovisko s prenajmom v zmysle žiadosti žiadateľa. Preto poprosím návrhovú komisiu, pokiaľ nie sú žiadne námietky alebo otázky, aby nám prečítala návrh uznesenia. Má niekto otázočky? Poprosím. Obecné zastupiteľstvo Hliníku nad Hronom schváľuje zámer o prenajme časti pozemku parcely registrácie číslo 1535. Poprosím o hlasovanie, kto je za? Kto je proti? Kto sa zdržal? Nakoľko hlasovali 7 poslanci za, z prítomných 7, uznesenie je schválené. Bod číslo 16, žiadosť o prenájom pozemku parcely registrácie 1351. Jedná sa o nájom pozemku na dobu určitú z dôvodu uskladnenia stavebného materiálu na tomto pozemku. O tomto bode, ako aj o ostatných bodoch, sme rokovali aj na pracovných poradách a preto poprosím, ak máte niekto nejakú otázku alebo doplnenie k tomuto bodu. Nie, toto je len zatiaľ pre nájom. Ide o pozemok, ktorý je za kultúrnym domom. Ako sa pasú ovečky či kozičky. Ak nemáme, tak poprosím prečítanie návrhu uznesenia. Obecné zastupiteľstvo Hliníku nad Hronom schvaľuje zámer o prenájme pozemku parcely registrácie číslo 1351. Ďakujem. Prosím o hlasovanie. Kto je za? Kto je proti? Zdržal sa? Prítomných 7 poslancov hlasovali 7 za, teda uznesenie je schválené. Bod číslo 17, žiadosť o odkúpenie budovy so súpisným číslom 138, parcely registrácie 435/4, na ktorej je postavená budova so súpisným číslom 138 a časti pozemku parcely registrácie 435/8. O tejto žiadosti nášho občana sme rokovali viackrát. Jedná sa o budovu, ktorá je na priehradke
pri detskom ihrisku, kde je momentálne telocvičňa Fitko, asi približne viete, ten starší domček, a o odkúpu časti pozemku, ktorý zasahuje už do toho detského ihriska. Nakoľko teda ide o budovu, ktorá sa stále využíva, respektíve teda je prenajatá na spomínaný účel a na pozemku by v budúcnosti mala obec záujem niečo vybudovať, nie je možné zo strany obce so zámerom o odkúpenie vyššie uvedených nehnuteľností súhlasiť. Máte niekto iný návrh, názor? Otázočku? Ak nie, poprosím o návrh uznesenia. Obecné zastupiteľstvo Hliníku nad Hronom neschvaľuje zámer o odkúpenie budovy so súpisným číslom 138 parcely registrácie číslo 435/4, na ktorej je postavená budova so súpisným číslom 138 a časti pozemku parcely registrácie číslo 435/8. Ďakujem. Poprosím o hlasovanie. Kto je za? Neschvaľuje. Pardon? Neschvaľuje. Kto je za neschválenie? Áno, kto je za toto uznesenie? Neschvaľujeme zámer predať. Kto je za to, aby sme neschválili zámer predať? Dobre, kto je proti tomu? A kto sa zdržal? Dobre. Konštatujem, že z prítomných 7 poslancov hlasovalo za neschválenie zámeru o odkúpenie budovy 7 z nich, teda uznesenie je schválené. Bod číslo 18. Žiadosť o odkúpenie časti pozemku parcely C21/1. Táto žiadosť bola špecifikovaná ako žiadosť o odkúpenie alebo o dlhodobý prenájom. Žiadateľ má záujem na tomto pozemku vysadiť novú zeleň a stromy na spevnenie svahu. Jedná sa za obecným úradom, čo je zatrávnená plocha, o ten svah smerom dole k Hronu. Nakoľko obec v minulosti vypracovala projektovú dokumentáciu na celý pozemok parcely registrácie 21/1, nie je možné ani jeho časť odpredať. Avšak bolo by možné časť pozemku o veľkosti, ktorú žiadateľ žiada, to je približne 120 až 220 metrov štvorcových, dať do dlhodobého prenájmu. Jedná sa len o ten svah, na ktorom sú ovocné stromčeky. Máte niekto k tomu nejakú otázku? Alebo vy? Súhlasil s predajom? Áno, v žiadosti bola, že by rád buď odpredal, alebo mal dlhodobý prenájom. Ak nie, poprosím o prečítanie návrhu uznesenia. Obecné zastupiteľstvo Hliníku nad Hronom schvaľuje zámer o prenajme časti pozemku parcely registrácie číslo 21/1. Ďakujem. Prosím o hlasovanie s dvihnutím ruky. Kto je za schválenie tohto zámeru o prenajom? Kto je proti? Zdržal sa? Prítomných 7 poslancov hlasovalo za 7 z nich, teda uznesenie je schválené. Bod číslo 19, žiadosť o odkúpenie pozemku parcely registra E číslo 9/152/23. Táto žiadosť žiadateľa bola pre nás všetkých tak trošku zmetočná, nakoľko sme sa nedopátrali k odôvodneniu odkúpenia tejto parcely. Navyše predmetnou parcelou v budúcnosti bude prechádzať nová kanalizácia v rámci projektu IBV Hrabiny. Z toho titulu nie je možné odpredať tento pozemok. Máte niekto otázky? Ide o pozemok z priehradky smerom na Strojársku, ten kopček, kde sa deti sankujú. Ak nie, poprosím o prečítanie uznesenia. Obecné zastupiteľstvo Hliníku nad Hronom neschvaľuje zámer o odkúpenie pozemku parcely registra E číslo 9/152/23. Ďakujem. Prosím poslancov o hlasovanie. Kto je za neschválenie zámeru? Kto je proti? Zdržal sa? Z prítomných 7 poslancov hlasovalo za 7 z nich, a teda uznesenie je schválené. Bod číslo 20. Žiadosť o zámenu pozemkov parcely registrácie 1461/3 a parcely registrácie 1351. Ide o zámenu obecnej parcely, ktorá nie je pre obec nejakým spôsobom atraktívna a do budúcna nie je možné hovoriť o akomkoľvek jej využití zo strany obce. Je za kultúrnym domom, ako bola kedysi hasičiareň, tak tie pozemky trošku ďalej
do takej hĺbky. Nie je to nejako pre nás atraktívne, nemali by sme tam ani čo vybudovať. A žiadateľ by to rád zamenil za svoju parcelu, ktorú ponúka. Tá je pre nás určite atraktívnejšia, nachádza sa v blízkosti obecného bytového domu na Pekárenskej 133. A vďaka tejto zámene by sme na tejto parcele mohli vybudovať rozšírenie parkovacích miest. Máte niekto otázky? Nemusí tam byť, čo by sme zrežil? Pri zámene tohto? Ideme to zamieňať teda. Kebyže to zameníme. V tomto prípade samozrejme by sa nejaký osobitný zreteľ mohol nájsť, preto je tu ten zámer, kde nešpecifikujeme žiadateľa, s ktorým by sme tú zmluvu uzavreli a preto sa ľudia môžu vyjadrovať, či by mal niekto záujem iný, napríklad o tú parcelu, ktorá je za tým kultúrnym domom, respektíve za to hasičiarňou, ak by ju niekto chcel iný odkúpiť. Určite je pre obec lepšie to zameniť, kde dostaneme taký atraktívny pozemok, ktorý by sme vedeli vrajím hlavne v tom, čo sa týka rozvoju tých parkovacích miest, ktoré nám tu chýbajú, trošku rozšíriť. Pretože aj ulica, tie bytovky vedľa obecných bytoviek, to sú bytovky železničná? Tehelná. Tak aj tým chýbajú parkovacie miesta, takže určite by to bolo pre túto oblasť výhodnejšie. Treba k tomu dodať, že teda tie pozemky nie sú rozmerovo totožné, takže tam dôjde k finančnému vyrovnaniu, respektíve doplatku. Áno, pri zverejnení toho zámeru určite budeme žiadať toho žiadateľa, ak by mal teda záujem, že by nám musel teda doplatiť nejakú tú finančnú čiastku v zmysle zásad hospodárenia. Je tam konkrétne rozdiel 55 m štvorcových. My máme viac trošku, teda o tých 55 m štvorcových viac, ako ten žiadateľ. A zároveň by som dodala, že je to vlastne tá istá parcela, o ktorej sme hlasovali v bode číslo 16, kde sme schválili zámer o prenájom, ale v tomto prípade by sa tie parcely zamieniali, takže je pokiaľ to vlastne to isté. Pokiaľ žiadateľ bude súhlasiť so sumou, ktorú navrhneme pri zámene pozemku, aby doplatil, tak tým pádom na ďalšom rokovaní zámer o prenájom bude pase a pôjdeme cez zámenu zmluvu. Pokiaľ by žiadateľ, ktorý žiadal zámenu pozemkov, nesúhlasil s doplatením v určitej výške, ktorá bude teda vrajím v zmysle zásad hospodárenia, tak by sme odsúhlasili aspoň ten prenájom toho pozemku, nakoľko je nevyužívaný a mohol by byť aspoň teda na tú dobu určitú využitý na uskladenie toho stavebného materiálu a tak pomôcť tomu občanovi, ktorý by to potreboval. Máte niekto otázočky k tomuto? Ak nie, poprosím o prečítanie návrhu uznesenia. Obecné zastupiteľstvo v Hliníku nad Hronom schvaľuje zámer o zámene pozemkov parcely registrácie číslo 1461/3 a parcely registrácie číslo 1351. Ďakujem. Prosím o hlasovanie. Kto je za schválenie tohto zámeru? Kto je proti? Zdržal sa? Prítomných 7 poslancov hlasovalo 7 z nich za, teda uznesenie je schválené. Bod číslo 21, zámena pozemkov parcely registrácie 958/5 a časti parcely registrácie 3825. To je tá zmena, čo sme riešili na začiatku bodu 21, že sa trošku menila tá parcela na základe toho stretnutia s urbárom. Takže v priebehu posledných dvoch, alebo možno aj troch mesiacov, prišli na obec dve žiadosti o budúcom odkupe parcely registrácie 958/5, ktorá je vo vlastníctve pozemkového spoločenstva Hliník nad Hronom, Urbár, Želiar, Pasienky. Obec začala rokovanie s urbárom o možnej zámene pozemkov s tým, že v budúcnosti by tá zamieňaná parcela mohla byť odpredaná jednému z tých žiadateľov, ktorý by teda určite, keď sme si to aj čítali, tak v jednom prípade je určite osobitný zreteľ odôvodnený. Z toho dôvodu bude dnes potrebné odsúhlasiť zámer o zámene týchto parciel, teda obec a urbár, aby sme potom mohli tomu občanovi pri tej stavbe nehnuteľnosti vypomôcť. Máte niekto prosím nejaké otázočky alebo doplnenia k tomuto bodu? Tak poprosím návrhovú komisiu. Obecné zastupiteľstvo v Hliníku nad Hronom schvaľuje zámer o zámene pozemkov parcely registrácie číslo 958/5 a časti parcely registrácie číslo 3825. Ďakujem. Poprosím o hlasovanie. Kto je za?
to je za schválenie zámeru o zámene, aby som to špecifikovala. Kto je proti? Zdržal sa? Keďže z prítomných 7 poslancov hlasovalo za 7 z nich, tak uznesenie je schválené. Bod číslo 22. Žiadosť o odkúpenie časti pozemku parcely registrácie číslo 244/1. Táto parcela je parcelou, na ktorej sú postavené bytové domy so súpisným číslom 242 a 243, to je vedľa Retra, bývalá Perla. Pozdĺž susednej parcely registrácie číslo 240 sú postavené prevažne plechové garáže a žiadateľ žiada od obce odkúpenie pozemku pod jeho garážou plus ešte 11 m štvorcových k tomu. Obec Hliník nad Hronom nechce pristúpiť k rozparcelovaniu predmetnej parcely. Vyzývame však všetkých vlastníkov garáži na tejto parcele, ako aj na iných obecných pozemkoch, aby si dodatočne podali žiadosť o nájom verejného priestranstva, nakoľko by im v budúcnosti mohli vzniknúť zbytočné náklady v priestupkovom konaní obce. Máte niekto k tejto veci otázku? Ja by som len chcel doplniť, že takisto ako v tom bode 15 sme schvaľovali prenájom tej parcely na to parkovanie, tak by sme vyzvali aj na tej ulici ďalších, áno, takisto, ktorí užívajú tie obecné pozemky. V obecných pozemkoch, áno, sú tam trošku také stavby. Ak nemáme žiadne otázky a iné doplnenie, poprosím návrhovú komisiu o prečítanie uznesenia. Obecné zastupiteľstvo v Hliníku nad Hronom neschvaľuje zámer o odkúpenie časti pozemku parcely C číslo 244/1. Prosím vás o hlasovanie. Kto je za neschválenie zámeru o odkúpenie tejto parcely? Kto je proti? Zdržal sa? Z prítomných 7 poslancov hlasovalo 7 z nich za, a teda uznesenie je schválené. Bod 23, 24 a 25. Žiadosť o odkúpenie pozemku parcely registrácie 3814, 3815 a 3816. Ide o žiadosť jedného a toho istého žiadateľa. Tento žiadateľ má vo vlastnice včelince, chatky a včeliny, ktoré sa nachádzajú na predmetných parcelách. Na týchto pozemkoch sa včely chovajú už mnoho generácií a vlastník týchto včelinov by si rád vysporiadal majetkové pomery. V podstate ide o pozemky, ktoré sú tie včeliny, ktoré sú až za motorest Hvorka, smerom tam, keď chcete obísť horu a ísť na Kalváriu. Máte niekto otázku k tomuto doplňujúcu? Poprosím návrhovú komisiu o prečítanie všetkých troch uznesení postupne. Takže najskôr prvé uznesenie. Obecné zastupiteľstvo v Hliníku nad Hronom schváľuje zámer o odkúpenie pozemku parcely registrácie číslo 3814. Prosím vás o hlasovanie. Kto je za schválenie tohto zámeru? Kto je proti? Kto sa zdržal? Z prítomných 7 poslancov hlasovalo za 7 z nich, a teda uznesenie je schválené. Obecné zastupiteľstvo v Hliníku nad Hronom schvaľuje zámer o odkúpenie pozemku parcely registrácie číslo 3815. Prosím opäť o hlasovanie. Kto je za schválenie zámeru o odkúpenie aj tejto parcely? Kto je proti? Zdržal sa? Z prítomných 7 poslancov hlasovalo 7 z nich za, teda uznesenie je schválené. Tretie uznesenie. Obecné zastupiteľstvo v Hliníku nad Hronom schváľuje zámer o odkúpenie pozemku parcely registrácie číslo 3816. Prosím vás o hlasovanie. Tretíkrát. Kto je za schválenie zámeru o odkúpenie tohto pozemku? Kto je proti? Kto sa zdržal? Z prítomných 7 hlasovali 7 z nich za, teda uznesenie je schválené. Bod číslo 26. Zámer na odkup budovy so súpisným číslom 238 Kaštiel. O tom, že má obec záujem odkúpiť budovu Kaštiela, sme vás informovali už na viacerých zastupiteľstvách, ktoré predchádzali dnešnému. Aktuálne je vyhlásená výzva na obnovu historických budov a žiadateľom môže byť obec.
Aj preto rokujeme a zistujeme všetky náležitosti v súvislosti s prevodom vlastníckého práva kaštieľa na obec, ako aj v súvislosti s vyhlásenou výzvou. Niekoľkokrát sme sa stretli s vlastníkom kaštieľa, s projektantom, statikom, zástupcom pamiatkového úradu a hľadáme možné riešenia. Podali sme žiadosť na krajský pamiatkový úrad o vydanie rozhodnutia a stanoviska k chystanej rekonštrukcii. Aby však pamiatkový úrad dodržal postupnosť, je potrebné aj oficiálne schváliť zámer o odkupe tejto nehnuteľnosti. Uvedomujeme si, že budova kaštieľa je národnou kultúrnou pamiatkou, ktorá by našej obci a jej občanom mohla priniesť česť a uznanie. Bola by to ďalšia pamiatka v našej obci, ktorá by prilákala nielen turistov, ale mohla by byť využívaná širokou verejnosťou. Momentálne uvažujeme nad tým, že by v kaštieli mohla byť zriadená dôstojná knižnica, čitáreň, klubovňa, umelecká škola spolu s koncertnou sálou, kaviareň a cukráreň. Až by sme sa dostali do fázy, kedy by sme už naozaj riešili verejné využitie budovy kaštieľa, určite by sme zvolali verejné zasadnutie, aby sa aj široká verejnosť mohla zapojiť svojimi návrhmi do tvorenia novej etapy tejto národnej kultúrnej pamiatky. Máte niekto nejakú otázku k tomuto zámeru na odkup? Prípadne nejaké... Áno, nech sa páči. Ja som vám asi pred 5 rokmi poslal e-mail o fotografie, ako tie hrčo vyzerá. Tí sprostí komunisti sa aspoň ako tak starali o tie hrčo. Pozrite sa, ako po 89. tie hrčo rozhúplovali. Rozpadá sa tam. To môžete rovno podminovať a vyrobiť do vstupu. Buď tých majiteľov zoberte prečo z odpovednosti, za ten kaštieľ a podáte na nich trestné oznámenie, že takto zaobchádzajú s kultúrnou pamiatkou. No zatiaľ toto by som. Dá si to hľadite, čo vám to posielal. Samozrejme, my sme tam boli aj osobne, takže videli sme stav kaštieľa, preto uvažujeme nad tým, že by sme sa zapojili do tejto výzvy, nakoľko... Ten pán si majiteľov mi na ten mail odpovedal tým spôsobom, že som idiot a že sa mám oné naučiť správať. Takto sa správajú páni majiteľia, ktorí za euro prišli, alebo za korunu prišli k takej nehnuteľnosti. Žiaľ, takto to vyzerá na Slovensku. Hľadáme možnosti, ako by sme kaštieľu pomohli. Najlepšie je, keby teda tá dotácia bola takou formou, že by 100% opodstatnených výdavkov hradil teda štát. Momentálne je tu tá výzva, má však mnoho úskalí, sú tam veci, s ktorými až tak veľmi nesúhlasíme, ale keď sme sa už rozhodli do toho ísť, potrebovali by sme aspoň oficiálne schváliť zámer. Čo bude ďalej, to už uvidíme a určite vás o tom budeme informovať. Viem, že sú tam nejaké poťahovačky s učilišťom, ktoré vlastní prístupovú cestu ku kaštieľu a v podstate toto učilište predalo týmto majiteľom. Tento kaštieľ, hej. A ja neviem, čo tam, aké sú tam poťahovačky medzi nimi. Skrátka, výsledok je taký, ty si učiliče si nechce pustiť svoje pozemky. To bolo krásne, tam však starší občania, ja bývam od 53. roku v tejto obci. Viem, ako táto obec vyzerala, hej. Viem, koľko sa tu narobili, aby túto obec dali do poriadku. Ešte v 50. rokoch po hlavnej ulici tekla hnojovka dole, pred každým domom boli kopy hnoja, srali tam s prepáčením do kop hnoja, mali tam oné suché latríny. Pozrite sa, ak sa tu vybudovala táto obec. Čo ste vy urobili od 89. v tejto obci katolíci? Povedzte mi, ja som v 82. odišiel z Hliníka a viem veľmi dobre vyhodnotiť, čo sa v tejto obci urobilo. Nič. Len sa tu vyžerajú obecné peniaze a nič sa tu nerobí. Prepáčte, nezavíram. Nie, v poriadku. V poriadku, ďakujem za váš názor. Určite každý máme nejaký názor na to, ako fungovala obec, funguje obec, ale pevne verím, že my sa podujmeme práve na tom, aby tá obec sa viac rozvíjala, aby ste boli hrdí na to, že ste v tejto obci a na vedenie tejto obci. Čo sa týka Áno. No prepáčte, ja som nevolil, nemám koho voliť v tejto obci. Mám jednu záležnú pripomienku. Chcem sa spýtať, je v tejto obci ulica Figuliho?
Viete, kto bol pán Figulík? Určite nám poviete, ale ak by ste chceli viac... Starý občania, viete, kto bol pán Figulík? Bývalý starosta. Bývalý predseda Národného výboru, ktorý sa postaral, aby táto obec tak vyzerala, ako vyzerá. Ani toľko ste občania tieto nemajú, aby im dá pomenovať alespoň ulicu po ňom. Figulík, ja. Čo? Ja. Určite môžeme aj v časti diskusie o tom viac diskutovať, pretože o uliciach sme tiež hovorili. Ak by sme teraz mohli, tak by sme prešli ďalej a potom by sme určite sa veľmi radi o tom porozprávali. Pretože som si pripadal na slovody KSČ, len rozdiel bol v tom, že komunisti si zaspievali pieseň Práce na začiatku a Internacionál na konci. Čakal som, že vás mu prežehnáte ako katolíci. Odporúčam vám, my sme tu všetko starší občania, ja mám 72 rokov, som hluchý, hej. A keby ste si aspoň mikrofón dali, keď ste už verejnú schôdzu tu spravili, lebo ja predpokladám, že tak ako ja, nerozumieme, čo si vy tam šomrete po podnos, áno. Takže je dostatočne na hlas. No. Ste si mali tešiť. Nechcem vám zakože. Ide tu artikuláciu o... A kľudne si môžete aj doprečie sadnúť. Napíšte, keď nás sa zavolajte, dajte si aspoň vy mikrofón, aby sme vedeli, čo sa tu bavíte. Berte to ako, že... Dobre. Dobre? Dobre, prejdeme zatiaľ ďalej, dobre? Ďakujem. V tejto téme ešte, kým sme pri tom, aby sme to nemuseli zase otvárať, hovorili sme teda, že budeme nejako realizovať tú prestavbu toho kaštieľa, tak ja by som doporučoval, aby sme sa konečne dostali k nejakej súťaže architektonických projektov, čo som navrhoval už aj milom zastupiteľstve, len to nejako neprešlo, aby sme teda naozaj vybrali to najlepšie, čo sa dá vybrať. Hej, tak potom to doporučím na budúcom zastupiteľstve. To je všetko zatiaľ. Áno, nech sa páči. Nie. Za mňa osobne, ja sa vám chcem poďakovať, pretože ja som rodená Hlinčianka a konečne je tu jedno obecné zastupiteľstvo, ktoré sa tejto problematike venuje aj s tým zámerom, ktorý ste definovali. Možná, že sa to bude meniť, čo tam bude, ale naozaj za mňa ďakujem a dúfam, že do budúcna sa tam odstránia tie zásahy, ktoré boli urobené vlastne do tej stavby samotnej, pretože to je naozaj otrasné. Ďakujem. Ak to bude všetko v tejto téme, poprosila by som návrhovú komisiu o prečítanie návrhu uznesenia. Obecné zastupiteľstvo Hliníku nad Hronom schváľuje zámer o odkúpenie budovy so súpisným číslom 238 kaštieľ. Prosím vás o hlasovanie s vyhnutím ruky. Kto je za? So schválením zámeru. Kto je proti? Kto sa zdržal? Konštatujem, že z prítomných 7 poslancov hlasovalo za 6 z nich, teda uznesenie je schválené. Bod číslo 27. Je dobre, hej? Áno. Dobre. 27. Počujete ma? Nie. Haló? Nie. Nie, no vlastnejšie. Nebude nabité. No, treba si sadnúť až na ulicu. Bod číslo 27. Zmluva o nájme bytu číslo 11. Nájomca tohto bytu v stanovenej lehote prejavil... Že si zachytal. Haló? Som malé srdce, čo to pôjde? Čiže nájomca tohto bytu v stanovenej lehote prejavil záujem o ďalší nájom bytu a predložil všetky zákonom stanovené doklady preto, aby mu tento opakovaný nájom bol schválený. Má niekto doplňujúcu otázku k zneniu tej nájomnej zmluvy, ktorú ste dostali? V podstate je to nájomná zmluva, ktorá tu funguje už roky. Ak nie, poprosím návrh uznesenie. Obecné zastupiteľstvo Hliníku nad Hronom. Schváľuje zmluvu o nájme bytu číslo 11. Prosím o hlasovanie s zdvihnutím ruky. Kto je za?
Proti? Zdržal sa. Z prítomných 7 poslancov hlasovalo za 7 z nich, teda uznesenie je schválené. Bod číslo 28, žiadosť o nájom parkovacieho miesta číslo 1, Pekárenská 133. Žiadateľ je nájomcom bytu v bytovom dome so súpisným číslom 133 na ulici Pekárenskej, čím žiadateľ spĺňa dôvod osobitného zreteľa k prenájmu parkovacieho miesta číslo 1. Otázky? V minulosti boli vybudované parkovacie miesta pri tomto bytovom dome, ak sa stane dovolí pozrieť, ktoré sú uzamknuté a je možnosť si ich teda prenajať. Ešte v minulom roku to schválilo obecné zastupiteľstvo v zásadách hospodárenia a tento rok nám prišli teda prvé žiadosti o ten prenájom. Takže poprosím návrhovú komisiu. Páči. Obecné zastupiteľstvo v Hliníku nad Hronom schváľuje žiadosť o nájom parkovacieho miesta číslo 1, Pekárenská 133. Prosím o hlasovanie, kto je za? Kto je proti? Zdržal sa? Konštatujem, že z prítomných 7 poslancov hlasovalo za 7 z nich, teda uznesenie je schválené. S tým mikrofónom vám to pomáha? Nechcete ísť do prečie? Toto sme zanedbali, ospravedlňujem sa, je to Martiko. Bod číslo 29. Žiadosť o nájom parkovacieho miesta číslo 2, Pekárenská 133. Žiadateľ rovnako ako v predchádzajúcom bode je nájomcom bytu v bytovom dome so súpisným číslom 133 na Pekárenskej ulici, čím žiadateľ spĺňa dôvod osobitného zreteľa k prenajmu parkovacieho miesta číslo 2. Otázky? Doplnenia? Keď nie, poprosím návrhovú komisiu. Obecné zastupiteľstvo Hliníku nad Hronom schvaľuje žiadosť o nájom parkovacieho miesta číslo 2, Pekárenská 133. Prosím o hlasovanie, kto je za? Kto je proti? Kto sa zdržal? Zo 7 prítomných hlasovalo za 7 z nich, teda uznesenie je schválené. Bod číslo 30 sme zrušili na začiatku, takže pokračujeme bodom číslo 31, zmluva o manažmente projektu. Obec má záujem žiadať o finančný príspevok na financovanie svojho projektu v rámci výzvy investícia do hmotného majetku, podpora na investície do infraštruktúry súvisiacej s vývojom, modernizáciou alebo prispôsobením poľnohospodárstva a lesného hospodárstva. Týmto projektom by sme radi urobili spevnené cesty najmä v časti Kalvária, ktoré k dnešnému dňu urobené neboli a s ktorými sa v rámci výstavby a rozvoja obce ráta, alebo ktoré sú evidované v aktuálnom znení územného plánu. Ide najmä o cestu na záhradky, hrabiny, čo sú tie nové ulice, čo sa už črtajú, takisto cesta na lodenicu môže byť z tejto výzvy spevnená, alebo iné ďalšie cesty, kde by bolo na základe všetkých žiadostí o zmenu územného plánu, kde teda ideme rátať s výstavbou do budúcna. Radi by sme tieto cesty spravili tam inžinierské siete, aby tá výstavba v našej obci bola koordinovaná, aby nám nebolo zo strany vodárov, plynárov a elektrikárov vyčítané, že tá koordinácia tu není a oni majú potom v tom veľký chaos. Takže radi by sme do tohto projektu išli. Zároveň by sme zafinancovali touto výzvou opravu protipovodňových kanálov a vytvorenie záchytných nádrží s vodou. Nakoľko ide o veľmi veľký projekt, ktorý zahŕňa viaceré oblasti, pre obec by bolo najvýhodnejšie uzavrieť s profesionálnym projektovým manažérom zmluvu o manažmente tohto projektu. Máte niekto otázky alebo doplnenia? Áno, nech sa páči. Môžem sa opýtať, hovoríte o spevnení komunikácii. Chcem sa spýtať, či je už rozhodnuté, ktoré konkrétne to budú, alebo či sa tam dá ešte navrhnúť niečo? Dá sa tam ešte navrhnúť. V podstate žiadosť o tú výzvu ešte len budeme podávať. Teraz je pre nás dôležité, aby sme mali nejakého toho projektového manažera, ktorý sem príde, už tu teda boli z tej firmy, príde sem ale konkrétna osoba, ktorá bude pre tú našu obec tento projekt zabezpečovať.
a on nám teda dá aj nejaké návrhy, kde by sme mohli využiť túto dotáciu, pretože ide priamo, musí byť tá cesta momentálne špecifikovaná na katastri ako lesná alebo polná cesta. A tie ideme spevňovať. Čiže to sú, väčšinou sú to teda tie cesty v našom, už skoro až v extraviláne, by som povedala, ale máme tam záujem budovať ten stavebný rozvoj. Čiže zatiaľ sa ideme schváliť a môžeme potom, treba na obci sa poinformovať, navrhnúť tiež cestu, ktorú... Určite. Zatiaľ sa snažíme s poslancami obecného zastupiteľstva tieto veci riešiť aj s vami, tak ako ten územný plán, tak ako čokoľvek, keď sme dávali výzvu, aby sa ľudia k niečomu vyjadrovali, dávali podnety alebo žiadosti, takisto aj v tomto prípade budeme rovnako konať. Teda vyzveme ľudí, zase či už elektronickými prostriedkami, web, Facebook, Rozana, ale aj priamo v rozhlase, aby tí ľudia chodili, posielali svoje nejaké návrhy aj práve k tomuto. Bude to projekt, ktorý je tam do určitej sumy, je tam maximum, sa dá žiadať 3 milióny eur, ak sa nemýli. Takže keď si naskladáme tých vecí tam čo najviac, aby sme kľudne aj tých 3 milióny mohli použiť, tak o to je to len lepšie. Ale ja by som rada určite ošetrila aj to vodné hospodárstvo. Vrajím, tie kanály protipovodňové sú tu dosť chatrné, takže treba sa aj tejto veci pomenovať. Práve pani, ktorá bola z tejto spoločnosti u nás a prezrela si tie časti obce, pretože boli sme aj s predsedom Urbáru, ktorí tiež chcú túto dotáciu čerpať, aby mohli ťahať spevnenú cestu v podstate už od záhradkárov až smerom na Chrústovo, tak dobre hovorím. Takže aby to bola teda taká cesta, ktorá by mohla byť využívaná aj pre nás, ako na turistiku napríklad. Ja už v podstate mám akože niečo v mysli, že čo by som... A tá spevnená cesta, uvažuje sa to nejaká šotolina, alebo až do... Asfalt. Asfalt? Áno. Čiže až do... Asfaltová cesta. V týchto uliciach, ktoré budú ako ulice rodinných domov, určite asfaltová cesta. Musím si zistiť teda, či je to ako lesná cesta. Áno, tak sa to nájdete. Alebo keď prídete za mnou, tak to spolu pozrieme. Není problém. Prosím. Ešte nejaké otázočky k tomuto bodu? Ja mám teda otázky k tejto zmluve. Budeme to schvaľovať, túto zmluvu teraz? Lebo dostali sme to len teda nedávno. Zmluvu sme riešili aj na pracovnej porade, kde som ju predložila a bola aj na projektore riešená. Riešili sme zmluvy, riešili sme všetko. V podstate... Ja sa len to chcem spýtať, že sa mi to zdá taká trošku nevyvážená, ako z hľadiska aj toho, tých nárokov na to financovanie a tak, či ste to teda ako porovnali aj s ostatnými takýmito štandardnými zmluvami tohoto charakteru. Dnes som chcela schváliť túto zmluvu práve kvôli tomu, že čas náš trošku tlačí, ale v pondelok mám rokovanie s ešte jednou spoločnosťou, ktorá by rada prebila túto spoločnosť tou ponukou a uvidíme, ako sa nám to podarí v pondelok roku. Čiže budeme schváľovať teraz čo? Teraz schválime zámer, túto, či túto? Schválime túto zmluvu, ak sme teda budete súhlasiť. A ak teda by sme nedohodli sa na nejakom lepšom ohodnotení s tou druhou spoločnosťou zo Slovenskej Slatiny, tak potom by sme išli do toho zmluvu, aby nám ten čas neunikal, pretože je tam potrebné robiť projekty a všetky potrebné veci. Vravím, chceme samozrejme pod cesty klásť inžinierské siete, takže my musíme začať celý ten projekt aj okolo toho, čo sa týka či už plynárov, elektrikárov, vodárov, kanalizácie, všetko, aby sme do toho času, približne do konca tohto kalendárneho roka, kedy oni vydajú stanovisko k výzvam, k žiadostiam o výzvy, aby sme my už mali všetko prichystané, minimálny projekt toho prichystané od týchto sieťarov. Môžem sa ešte ja opýtať, ak dneska schválime tú zmluvu, aké sú potom následky, keby sme náhodou odstúpili od tejto zmluvy? My ju podpisovať nebudeme hneď na druhý deň, ani v tento deň. Budeme určite čakať na to, čo bude v pondelok. Nikdy nepodpisujeme v ten deň, ako sa najčasť. Ja sa len pýtam, že aké sú následky, keď dojde k tomu, že vlastne tá zmluva... Tam sú napísané pri odstúpení, ale určite by sme ju neschválili, keby sa dohodneme s niekým iným. Schválujeme ju tu práve preto teraz, lebo predpokladám, že najbližšie sa takto stretneme až po prázdninách letných. A ja by som rada už začala počas leta riešiť siete a všetko okolo toho. Je to proces, ktorý nám vytrvá trošku dlhšie, preto by som rada začala už teraz. Áno. Nie na konkrétneho dodávateľa projektových prác, ale na to, že potrebujete schváliť... Teraz schváľujeme konkrétneho. Na konkrétneho. Áno, bolo to aj zverejnené, tá zmluva je zverejnená na internetovej stránke.
táto spoločnosť nás oslovila už dávnejšie. V podstate na pracovnej porade sme o tomto hovorili, pozitívne sme sa vyjadrili, ale predvčerom nám prišla trošku lepšia ponuka, tak uvidíme, čo vznikne pri tom rokovaní osobnom. Ja bývam v nejakých súťažných veciach zapojená, je tam vždycky viacej ľudí v súlade s cenovými podmienkami sa vyhodnocuje samozrejme dodávateľ tých projektových prác a preto si myslím, že pokiaľ nemáte iného projektového... Nie je o projektovú dokumentáciu. Nie, teda pardon, projektového manažera RKP, tak ako spodlaceli by som to. My sme si urobili ten prieskum, toto bola najvýhodnejšia cena. Len práve pred dvoma alebo troma dňami mi prišiel maily, kde teda akože vyzerá to trošku lepšie, preto som dnes som sa s nimi stretla, nevyšlo to časovo. V pondelok sa s nimi stretnem na základe toho, buď podpíšeme túto zmluvu alebo nepodpíšeme. Určite lepšie ju mať dopredu schválenú, ak by sme náhodou v pondelok sa s druhou spoločnosťou nedohodli. Takže asi tak. Áno? Nejaké výberové konanie na ten projektový manažment? Ale... Nie, tam nie je potrebné kvôli sume. Ešte nejaká otázka alebo doplnenie? Ak nie, tak poprosím návrhovú komisiu o prečítanie návrhu uznesenia. Obecné zastupiteľstvo Hliníku nad Hronom schváľuje zmluvu o manažmente projektu. Kto je za? Kto je proti? Kto sa zdržal? Konštatujem, že z prítomných 7 poslancov hlasovalo za 6 z nich, teda uznesenie je schválené. Bod 32. Odstúpenie zmluvy o poskytnutie dotácie. Takže v roku 2022 bola schválená obecným zastupiteľstvom zmluva o poskytnutí dotácie vo výške 50 000 eur na vytvorenie dreveného detského ihriska v blízkosti základnej školy. Priznám sa, že aj ja, keď to bolo vyvesené na facebookovej stránke, som sa tomuto zámeru veľmi potešila. Od januára tohto roku sme sa spolu s poslancami obecného zastupiteľstva začali bližšie venovať otázke zriadenia tohto dreveného detského ihriska. Oslovili sme projektanta, tak ako by sa to malo teda. Začali sme aktívne komunikovať s odbornými referentami Ministerstva práce, sociálnych vecí a rodiny Slovenskej republiky a zistili sme, že i keď ministerstvo poskytne dotáciu na drevené prvky tohto ihriska, obec bude povinná zvyšok dofinancovať z vlastného rozpočtu. Nepôjde však o nízku sumu. Začali sme preto pátrať a zisťovať, o akú finančnú čiastku by konkrétne išlo, alebo aspoň približne, ktoré by sme museli vynaložiť z vlastného rozpočtu. Nakoľko by ihrisko bolo v zmysle projektu rozdelené na dve zóny, mala by obec o niečo vyššie náklady, ako keby to bolo v jednej oplotenej časti. Spolu s dopadovými plochami, stavebnými úpravami, materiálom, oplotením a podobne, by nás dofinancovanie tohto projektu z nášho rozpočtu vyšlo približne okolo 40 000 eur. Spojili sme sa s mestom Žiar nad Hronom, kde obdobné ihrisko majú postavené a podľa ich účtovníctva vynaložili zo svojich finančných prostriedkov niečo cez 33 000 eur, pričom dostali dotáciu 45 000 eur. Teda drevené ihrisko v Žiari nad Hronom stálo 78 000 eur a našu obec by toto ihrisko mohlo stáť 90 000 eur. Vystáva nám teda otázka, či je potrebné, aby mala naša obec také drahé ihrisko, drahšie ako v Žiari, a či je potrebné, aby boli dve detské ihriska situované tak blízko seba. S poslancami o tejto veci komunikujeme už od januára tohto roku. Rozhodli sme sa, že zriadíme dve detské ihriska v našej obci, jedno v dolnej časti obci, v parku pri kultúrnom dome, a jedno v časti pod Kalváriou. Nakoľko v areáli základnej školy už bolo jestvujúce ihrisko v devastovanom stave, začali sme sa pohrávať s myšlienkou, že by sme detské ihrisko v areáli školy zrevitalizovali, priniesli nové prvky, kovové, bezúdržbové,
a toto ihrisko sprístupnili verejnosti. To znamená, že detské ihrisko v areáli školy bude verejne dostupné pre všetky deti a ich rodičov. Eliminovali by sme tak dve detské ihriska v tesnej blízkosti, základná škola a futbalové ihrisko. Mali by sme bezúdržbové ihriska a obe ihriska by našu obec stáli 20 000, pretože toľko nás naozaj stáli. Miesto 40 000, ktoré by sme dali do jedného ihriska v časti pod Kalváriou. Predstava takého ihriska, ktoré bolo plánované vybudovať v obci, je pekná a vábna, ale je potrebné si položiť otázku v rámci hospodárnosti obci a jej využitia. Drevené ihrisko, o ktorom tu dnes hovoríme, je naozaj rozlohou veľké a jeho údržba by bola každý rok vysoko nákladová. Zástupcovia obce už začali podnikať všetky kroky na vytvorenie detského ihriska v parku pri kultúrnom dome a tiež detského ihriska v areáli základnej školy. Ihrisko v areáli základnej školy bude dokončené 26. júna 2023 a hneď ako to bude možné, bude sprístupnené širokej verejnosti. Všetko je samozrejme dohodnuté s vedením základnej školy. Preto je teraz dôležité rozhodnúť a vy by ste sa k tomu mohli vyjadriť, dúfam, či je pre nás, pre obec, hospodárne ísť do tak nákladového ihriska aj v rámci údržby, alebo nám budú postačovať tie ihriska, ktoré máme za tých 20 000 eur. Takže poprosím vás o vaše názory, o vaše pripomienky. Nech sa páči. Vidieť na priedanie, čo bolo to ihrisko, to všetko odnilo. Áno, to drevené, ja vám poviem takto. Keď som sa pýtala pani riaditeľky základnej škole na túto možnosť, či by súhlasila, že by teda tam vzadu je taká brána stará, hrozná, že by sme tú bránu urobili, že by sa otvorilo verejnosť, teda to ihrisko v areáli školy, tak si zoberme, aj tak by si to obišli, je tam proste tá brána, ten prístup do školy, do areálu školy je otvorený, ale že by sme sprístupnili cez tú bránu, že by sa dali teda, ja som sa spýtala, či by chceli drevené ihrisko, alebo teda kovové, jednoznačná odpoveď, v žiadnom prípade nie drevené. To isté v materskej škole, my sme v podstate, ako bolo v správe spomínané, rozšírili sme detské ihrisko v škôlke a takisto som sa spýtala pani riaditeľky, lebo tam majú jedno, časť drevenú a časť kovovú, že teda aké chcú, jednoznačne povedala, že v žiadnom prípade nie drevené. Takže je dôležité sa o tom rozhodnúť, aby rozhodli tí poslanci. Skôr či neskôr určite, takže myslím si, že dnes je teda možnosť. Nech sa páči. Áno. Ty nie v minulosti. Áno. V 1960, keď bol minulásený socializmus, sa začali deti dávať zadarmo. Ideme hovoriť o ihrisku? Prosím? Ideme hovoriť o ihrisku? Budeme hovoriť o ihrisku. Nechcete si to nechať na diskusiu a ideme o liekoch? O, budeme hovoriť o ihrisku. Len sa tam príklad. Ľudia to budú masívne brať zadarmo lieky do lekárny. Tak sa to potom spravilo tak, aby sa nezneužívali ľudia, aby sa dávali aspoň korunu za recept. Tým chcem povedať jednu vec. Keď investujete, je kapitalizmus, hlboký kapitalizmus. Keď do niečo investujete, čo je akože pekná vec, tak aspoň dajte tam symbolickú cenu, keď ja 50 centov budú platiť za to ihrisko tie deti, len to nedávajú za darmo. My sme boli asi jediná vec. Široko, ďaleko na Slovensku. Nech sa páči, ešte máte niekto nejakú otázku alebo dotaz v detských ihriskách? Môžeme, ak vás môžem poprosiť teda obecné zastupiteľstvo, ak nemáte ani vy žiadny dotaz alebo otázku, poprosím vás, aby ste hlasovali o schválení alebo neschválení odstúpenia od tejto zmluvy. Poprosím teda návrhovú komisiu, nech sa páči. Podaj ďalej, daj sa. Obecné zastupiteľstvo Hliníku nad Hronom schváľuje odstúpenie od zmluvy a poskytnutie dotácie. Takže odstúpenie od zmluvy. Dobre. Kto je za odstúpenie od tejto zmluvy? Kto je za? Aj vy? Kto je proti? Kto sa zdržal? Ja len aby občania vedeli, že vlastne prečo som nech sa páči. V roku 2022
som hlasoval vlastne za tento projekt a si myslím, že to bol dobrý projekt, lebo hore, ako čo sa týka IBVčky, není tam žiadne detské ihrisko, nebolo doteraz, tak na základe toho som hlasoval za to detské ihrisko, aby ste vedeli. To ihrisko tam bude aj tak, len nie to. Takže konštatujem, že z prítomných 7 poslancov hlasovalo za 6 z nich, teda uznesenie je schválené. Bod číslo 33, zmena umiestnenia piknikových setov a verejného grilu. V marci tohto roku sme si schválili revitalizáciu parku kultúrneho domu, postupne sme teda už prešli tou revitalizáciou, osadili sme detské ihrisko, vyfrezovali sme tam tie pníky, osadíme tam v dohľadnej dobe vonkajší fitness, tiež sme si tam odsúhlasili aj osadenie piknikových setov. Padol však návrh, že nakoľko je z mojej strany, páni poslanci a pani poslankyňa, sme sa rozprávali teda o tom, že možno by tie piknikové stoly bolo lepšie využiť v iných častiach. Ja som pôvodne navrhovala priehradku, park priehradka pri detskom ihrisku. Musím však povedať, že pri tom, ako sme sa teraz rozprávali o tom detskom ihrisku v základnej škole a o tom, že ho sprístupníme verejnosti, možno by bolo dobré, vážené obecné zastupiteľstvo, pouvažovať do budúcna, lebo chcem len schváliť, teda zmenu umiestnenia v zmysle požiadaviek obce, ale možno by sme mohli do budúcna pouvažovať, že by sa tie piknikové stoly dali možno aj na toto ihrisko, do základnej školy, kde by ho využívali tie stoly a lavice, nie len tí žiaci, či keď sú v družine na kreslenie a na učenie, kto vie, či sa učia tam v družine, ale aj tí rodičia, ktorí tam prídu, budú si mať kde sadnúť, môžu si vyťahnuť batôštek z papaní, alebo tak, takže to je taký môj návrh pri tom, čo teraz sme teda hovorili o tých ihriskách. Ale pre mňa je teraz podstatné, či schválite zmenu umiestnenia týchto piknikových setov v zmysle požiadaviek obce. Máte niekto otázku ešte, alebo nejakú námietku? Čiže zatiaľ nejdeme presne rozhodovať o tom, kde budú, len teda treba schváliť iba to, že teda nemusia byť výhradne tam, kde sme schválili, lebo predchádzajúce uznesenie bolo písané, že budú lokalizované v parku. Rada by som, keby ste schválili teda, že v zmysle požiadaviek obce. To už bude o tom, kde budú tieto piknikové sety, tie riadne stoly a lavice výhodnejšie, prospešnejšie. Prosím, návrhovú komisiu. Obecné zastupiteľstvo Hliníku nad Hronom schvaľuje zmenu umiestnenia piknikových setov a verejného grilu v zmysle požiadaviek obce. Kto je za? Kto je proti? Kto sa zdržal? Z prítomných 7 poslancov, je to chlpaté. Z prítomných 7 poslancov hlasovalo za 7 z nich, a teda uznesenie je schválené. Bod číslo 34. Zriadenie rozpočtovej a príspevkovej organizácie. V minulosti mala naša obec zriadenú príspevkovú organizáciu Vinex, ktorou sa zabezpečovala technická údržba nielen pre našu obec, ale aj pre okolité obce a podnikateľov. Od januára tohto roku sa zástupcovia našej obce pohrávali s myšlienkou, že by pre obec mohlo byť výhodné opätovné zriadenie takejto príspevkovej organizácie. Začala som túto možnosť konzultovať s odborníkmi, ako aj s ľuďmi, ktorí v minulosti zastávali vedúce pozície vtedy prekvitajúcej príspevkovej organizácii. Urobili sme si prieskum trhu, možnosti podnikania v okolitých obciach. Po konzultácii tohto kroku aj s právnym oddelením navrhujeme začať právne kroky k tomu, aby sme takúto príspevkovú organizáciu zriadili a využili tak všetky jej benefity, ktoré nám ponúka. Ak máte niekto otázočku alebo nejakú námietku voči zriadeniu príspevkovej organizácie našej obci, nech sa páči. Áno? Nemám určitú nejakú výhradu, ale sa chcem opýtať na pôvodný Hlinex. Spomínali ste, že prekvitala, aký bol dôvod, že to skončilo, neviem. No, je priama otázka, tak len toto bol dôvod, že? Tam bol, asi vieme všetci, že pán Skaličan tam kedysi bol v tejto príspevkovej organizácii a potom mal vážnu nehodu a nastúpil tam niekto iný a postupne, prečo sa to celé tak začalo váľať, to je ťažko povedať. Zmena vedenia sa
Či bolo to tým dôvodom, to, k tomu sa ja určite vyjadrovať nechcem, každý máme svoj názor, ale v minulosti určite, tej dávnej minulosti, kto to ešte zažil, vie, že ten Hlinex naozaj fungoval veľmi dôstojne. A ak je tu nejaká možnosť prinavrátiť tú príspevkovú organizáciu k nám a prinavrátiť aj tie služby, aby boli lepšie, ktoré by nám boli ponúkané ako obci, tak ja určite osobne som za, uvidíme, ako sa vyjadria páni poslanci a pani poslanky. Ja s tým osobne súhlasím len, že ak to vznikne niečo, bude to dobre, len aby to znova nešlo do rastu. Postup je samozrejme, celý ten postup musíme nejako začať. Pravím, začala som si spisovať podnikateľský zámer, urobili sme si aj teda prieskum trhu, máme tam nejaké tie prísľuby v rámci mikroregiónu, pevne verím, že tá spolupráca tam bude. A nevidím dôvod, prečo by sme to nemohli skúsiť, lebo keď je príspevková organizácia, aj tak je tá organizácia v podstate dotovaná z toho rozpočtu obce. Len v tom prípade, že už tie ten príjem toho podnikateľského subjektu, tej príspevkovej organizácie sú už také vysoké, že dokážu všetky náklady pokrývať, tak už ten rozpočet obce nie je až taký potrebný. Takže nejako stratový nebudeme, lebo na rozpočtované peniažky na to máme, lebo však máme tu ten technický úsek, ktorí sú momentálne ako zamestnanci obecného úradu. Len by sme to teda trošku pretransformovali po tej právnej stránke a dali do toho všetko, čo sa dá. Určite tam bude výberové konanie na riaditeľa, aby sme našli niekoho, kto bude schopný, poviem to tak, že tú spoločnosť viesť a doviesť k tým lepším zajtrajškom. Takže asi tak. Ďakujem. Ďakujem. Áno, nech sa páči. Áno, chceli by sme to, určite by sme chceli do toho zavísť. Aj sú. No, možno. Nech sa páči, ešte niekto? Ak teda nikto, ani žiadne námietky, ani dotazy, ani iné otázky, tak poprosím o prečítanie návrhu uznesenia. Obecné zastupiteľstvo Hliníku nad Hronom schvaľuje zriadenie príspevkovej organizácie Hlinex. Ďakujem. Prosím o hlasovanie, kto je za? Kto je proti? Kto sa zdržal? Konštatujem, že z prítomných 7 poslancov hlasovalo za 6 z nich, teda uznesenie je schválené. Rada by som prešla k bodu číslo 35, ktorým je prezentácia predstaviteľov spoločnosti ŽP EcoQuellet Plus SRO ohľadom technologickej stanice pre zhodnocovanie zdravotníckeho odpadu. Avšak, ak dovolíte, dáme si pár minút prestávky, aby sa naši hostia mohli aj pripojiť. Tak zatiaľ ďakujem. Prestávočka. Chodí si dať výdečku. Tento program na vašu obrazovku prináša obec Hliník nad Hronom.